bratia i sestry. To, jak človek sa správa ku Bohu i ku víri, aj ku cerkvi, má veľký vplyv na jeho život. A to môžeme vidieť aj na tom, jak komu a kedy sa Isus Hristos zjavil po svojom voskresení. Bohorodica nikda nepochybovala o Hristovi, verila mu a sprevádzala ho až ku krestu. A tak jej sa peršej zjavil Isus Hristos. Ženy mironosici takisto sa nebojali, pomáhali od imení svojich zo svojho majetku Kristovi i apostolom, s odvahou išli ku hrobu, stojali pri kresti a Isus Hristos po Bohorodici sa zjavil pravý im a so slovami radujte sa. Znamenat ich blahoslovil a povedal, že sa môžu tešiť i radovať. Nemali oni v sobi ani strach, ani pochybnosti. A tak nič im neprekážalo ku radosti. To bolo v nedíľu. Peršu nedíľu po vzkresení sa zjavil Hristos Bohorodici aj žena mironosíce. Potom sa Isus Hristos zjavil dvom učeníkom, ktorí išli do Emaus, do jedného sela, 11,5 kilometra vzdialeného od Jeruzalema. Hovoril im proroctva o tom, že Kristus mal stáť z mŕtvych. Oni ho spočiatku nepoznali, no potom pred nima urobil Eucharistiu, keď s nima liturgiu poslúžil. A oni ho spoznali. I on sa potom stratil. I mironosíci povili ostatným apostolom a oni nevirili. Aj Lúka Kleopa, ktorí išli do toho Emaus, povili apostolom, ani im neuvirili. A tak sa im apostolom zjavil Hristos až večer. Na koniec dňa. Neskoro večer. Na koniec dňa. Lebo oni i povtíkali od kresta, aj rôzne pochybnosti mali, i strach mali, za zatvorenými dverami tam sa skrývali. A tak ku ním prišiel Isus Hristos až večer. A s jakýma slovami ku ním prišiel Hristos večer? Povil im, radujte sa? Nie. Povil im, mír vám. To znamená, sa uspokojíte, ukľudnite. Ich trebalo tam zachraňovať, trebalo ich ukľudňovať, bo boli úplne roztrasené z toho. No, boli to predsa ľudia zbožné. A z nich sa stali veľkí propovedníci, nakoniec väčšina z nich mučeníci. I tak sa im zjavil v prvý deň, síce až večer, so slovami sa uspokojte. No predsa išli to stále bol prvý deň. Nebol s nima len Tomáš, Foma, a to za to, že on mal väčšie pochybnosti. Mal slabú víru a jomu sa zjavil až na 8. deň. Si predstavte, až o týždeň, veci jak týždeň. Až dneska, až na ďalšiu nedeľu. I keď sa Hristos prišiel ku ním, zase im povedal mír vám, ich uspokojil. A to sa nazýva, jak obnovil. Obnovil im spomienku na voskresenie. Na Pásku bolo samé voskresenie a o týždeň je spomienka na to voskresenie. I za to sa volá dnešná nedeľa antipascha, to znamená na miesto tej hlavnej paschy dneska je spomienka na voskresenie Hristovo i že sme si obnovili túto pamiatku na to, jak Hristos stal z mŕtvych. I Foma, vidný
ešte aj keď mu apoštoli povili, že uvideli Krista, on povil, neuverím, kým neošaham jeho ráno na rukách, na nohách i nevložu ruku do jeho rebra, do jeho boku. I tak Kristus mu to pripomnul, keď sa mu zjavil a mu hovorí, no poď, Foma, poď, zober ruku a vlož do mojich rán i prst do rán i ruku do rebra, do boku. I Foma ani sa nespomína, že ho išol i sa zahaňbil, jak čul toto slova, ktoré boli vlastne reakciou na jeho pochybnosti. I povil veľké vyznania, Hospod môj i Boh môj. To je v Evangelii napísané o Kristovom božstvi. Apostol Foma vyznal Krista jak Boha. Lebo skutočný v ním bol v plnosti Boh. I on je v plnosti Boh. I tak, hoci po 8 dňoch, ale predsa veľmi skoro, sa Kristus mu zjavil. Ešte v prvý deň Paschy išiel Peter i Joan ku hrobu. Obidvoje prišli, obidvoje uvideli, no Joan, ktorý stojal pri kreste a mal veľkú odvahu, sa píše, že uveril. A Peter, ktorý zradil i utiknul, sa píše, že sa čudoval. Nemali rovnaký postoj ku tomu. I apoštol Pavol bol v tom čase ešte raz bojník, bol čelový, ktorý prenasledoval cerkov. A tak jomu sa zjavil až po dlhom čase. Po mesiacoch i možno rokoch potom až. Lebo bol to človek trudný, bol to človek zlý i krutý. I taký potreboval ešte viacej času na to, že by sa spamiatol. No, keďže bol to človek zbožný, i on dostal šancu. Sice až neskôršie, ale predsa. Každomu Hospod Boh dá šancu. Len každý ku tomu ide jeden skôršie i krásny, a druhý duže ťažko a neskôr. No chvála Bohu za každého. Za každého, kto ku tomu tak, jak dojde. No barz je prekrásne, keď takto ku tomu dojde zavčasu. Barz je prekrásne, keď takto sa neburiť, nevspierať proti Bohu. Barz je prekrásne, keď človek nestratiť veľkú časť svojho života so svojou tvrdohlavosťou, so svojou zlobou a so svojou nevírou. Pretože mnoho vecí je ťažko potom napravľať. Mnoho vecí sa už aj nedajú napraviť. I mnoho vecí človek potom natvoriť hrycha počas mnohých rokov života. I tak škoda, toto hrycho. I škoda, že museli byť. I tak je prekrásne, keď človek sa Boha tríme od detstva, od mladosti. I stojí pri ňom aj v ťažkých rôznych situáciách. I to sa týka i celých národov. Si zoberte, apoštol Foma išiel do Indii, a India, dá sa poistiť poriadne, nevierí to dneska. Už bolo pár takých období, kedy zachvátilo kresťanstvo v dobrom zmysle Indiu a furt to dajak zaniklo. Aj až do dneska to furt tam dajak zanikať. Tam toto malo vyrie, dajak sa tríme do dnešného dňa. Boli zas cerkvi, ktoré založil apoštol Peter napríklad, i tiež sú mu také trošku podobné. Zahorili, sa volali až predsedníci v lásky, veľmi veľa dobra urobili a potom i pobludili, i sa odkololi od cerkvi. I tak, i sú cerkvi, ktoré prekrásne uvirili, i do dneska viriat. I apoštol Pavol, keď písal list napríklad do Soluna, on sa tišil z ich víry. Sa tišil z toho, jak ochotní prijímali. I do dneska. Je tam 300 chrámov v tom miste. V Solunie 300 cerkov. I tak vidíte, duže je vážne, jak to my sa ku tomu postavíme. I či to ochotní,
prijímame, alebo sme tak tvrdohlavú. I ku tomu, jakú veľkú zodpovednosť máme, jak sa my postavíme ku víri i ku christianstvu, i ku cerkvi, i ku Bohu, vám chcú povistí zo života svätého Epifana Cyperského. Svätý Epifan Cyperský raz, jak on bol vladyka na Cypri, a raz, keď išol na nejakú puť, nejaké putešestvie, stretnú dvoch mužoch, ktoré sa rozhodli, že si z neho urobia srandu, urobia si žart z neho. I začali, chtieli proste vysmiať sa. Ale to bol vladyka, šelovi, zjavni, cerkovni, všetko ho poznali. A oni ho chtieli vysmiať. I tak zrobili, že tot Epifáni, keď išol, tak jeden z tých mužov si ľahnul na zemľu a sa dohodli, že bude akože sa hrati na mŕtvoho. Že što Epifáni urobiť, keď uvidí ho pri cesti mŕtvoho. Epifáni prišiel, keď uvidel mŕtvoho, sa pomolil za usopšoho, ho prikryl s plachtom, jak sa s oblečením, jak sa patrí na mŕtvoho, ho zakryl i sa za neho pomolil. I odešiel. I tot druhý muž potom, ktorý chtiel osmiatý biskupa, hovorí tomu, što ležal, no stávaj, ideme ďalej, už prišiel hetpastýr. A zistil on, že tot je už mŕtvý na zemi, ktorý chtiel osmiatý biskupa, že je mŕtvý. I tak sa rozutíkal za Epifaniom sviatom i mu hovorí, oče, odpust, prebač, my sme ťa chtieli osmiať, ale pomoľ sa, či by Boh nepomohl. A Epifani hovorí, nie ja jem usmrtil toho človeka, vím bol mŕtvý ešte predtým, jak ja jem prišiel. Lebo ho zabil jeho hriech. Zabilo ho jeho zlo, lebo sa nešumný správal ku cerkvi Božej i ku služobníkom Boha. I tak i prišiel ďalej. I to zostal mŕtvy. I takých by sme našli mnoho prípadov. Vo Svätom písmi v skutku apoštolských sa spomína Ananiáš a Zafíra, dvoje manžele, ktorí sa rozhodli, že oklamú dcerku. Verejne hlasali klamstvo. I obi dvoje padli mŕtvy na zem. Perše muž, potom po chvíľky žena. Ešte apoštoli prišli a ženy hovoria, že určite je to tak. Chtieli ešte dať šancu, že by sa priznala. Nikto od nej nič nechtiel. Len ich tak zachrániť od toho klamstva. Že by sa opamiatali a prestali klamať. A ona, nie, je to tak. I padla mŕtva. Nie Boh ju zabil. Nie apoštoli ju zabil. Nikda siatr nerobia nikomu zlo. Ani Boh netresta smrťou nikoho. Ale človeka zabíja jeho hriech. Takú disharmoniu, také výčitky svedomia, taký rozhľad vnútorný na človeka môže hriech privesti, že ho buď úplne zahubiť, alebo mu zničiť roky života, alebo človek umírať v haňbi i v hanobi. I toto treba na to dávať velikánsky pozor. I včera mi volal jeden otec duchovný, prosil mňa, či dnes nám debo našou službu za samovráha. I bolo vo zhromu ukazateľi raz na konci, že mu pošľu. A si predstavte, dedinčané sa postavili ku tomu tak, že poprosili starostky. Starostka bola za to, že by ho pochvali radšej v druhej dedini. Ani nechtili ho na cintoríne mať. Si predstavte, jak môže v jakej haňbi človek skončiť, jak to zna. Jak do toho došol. I treba dávať veľký, veľký pozor, že by človek rozumne skončil život. Že by človek rozumne prežil život. I nie tragicky, nie tak katastrofálne, tak seba zničujúco. I na to treba myslieť celý život.
že jak to my žijeme, jak to my sa ku Bohu staviame, jak to my ku duchovnomu životu sa staviame, jak to ku svojim blížnym. To všetko má svoje zákonitosti. A človek môže robiť chybu na chybu, ale raz sa treba spamiatať, a keď sa človek nespamiatať, môže to úplne ho zničiť. Úplne mu to prerosti cez hlavu, úplne ho to zhanobiti a zabiti. To sú strašné veci. I tak dávajme veľký pozor a nikda sa nevysmívajme z Boha z cerkvi. Nikda nehovorme proti tomu, što cerkov učí. Što jak cerkov blahoslovi, jak svešteník blahoslovi. Nikda nehovorte proti. Bo nedobri môžete dopadnúti. To sú zákony duchovného života. Jak napríklad hovorí sa, že kto by v čom osúdil druhého, sám chpade do toho istého hrycha. To je tiež zákon. Na to dávajte veľký pozor, dávajme všetko. Nikto z nás nemá ničom istotu. Musíme byť všetko do jednoho, a ja i vy opatrní do konca. I duže dávať pozor, jak to my sa staviame ku Bohu, ku cerkvi, ku jej učeniu, ku liturgii, ku bohoslužbám, ku molitvám. I molitvy treba čítať duže pozorní, dostojní, zbožní i vnímavo. Tak, že by sme ich stihli vnímať, že by sme ich stihli sa pomodliť, že by sme stihli v umilení, to znamená v zbožnom dojati, prežiť molitvu. Že by sme to všetko stihli sa rozpovistiť Hospodu Bohu i len a len preto urobiť. Keď robíme, hovoríme molitvu, že by to bolo skutočne Bohu povýžené každé slovo i prežité v našom srdci. Na to treba dať veľký pozor i nerúhať sa proti cerkvi, i proti Bohu, i proti bohoslúži. Nech Hospod Boh nám v tom pomáhať i toto je odkaz dnešnej nedeli, že by sme mali dobrú víru. Tak Fomovo nevirie sa nazývať dakedy aj dobrým nevirien, ale aj zlovirien. Pozor. Dobre bolo u ňoho to, že nechtil uvieriť hocičom, že nechtil naletiť na nejaké klamstvo. To bolo dobre. No včera na večerní sme spievali aj o tom, že Boh obrátil Fomovo zlovirie na blahovirie. To znamená, toto jeho pochybovania a špekulovania bolo aj zlé. Aj zlé bolo. I za to treba dávať skutočný pozor na to, že sme ochotní virili i s pokorou. Jak hovoril starec Nikolaj Burianov, radšej je treba prežiť život nižšie jak tráva a tichšie jak voda, ale s Bohom, jak byť hlučný a neznám što, a bojovať proti druhým a skončiť s haňbou. Toto nie je dobre i môže nám len poškodiť. Nech Hospod Boh nám pomáha byť jak apoštol Joan, jak presviata Bohorodica, ktorý ochotní, rýchlo, skoro virili i stojali s odvahou pri Bohu i s láskou pri jeho nohách. Tak i my sa snažme. I mironosíci, keď im anhel povil, znám, že hledáte toho ukrižovaného, poďte do hrobu posmotriti, kde ležalo jeho tilo. Krásny Boh blahoslovu, mohli vojiti do hrobnici, mohli viditi poročný hrob, a jak vyšli vonka, Isus Hristo sa im zjavil dokonca, a oni išli len z hrobnici vychádzali, už virili. Ešte ani Krista neuvideli a už virili si. Predstavte, ako mali viru ženy mironosíca. A za to, keď vyšli z hrobu, Kristus sa im zjavil a oni što urobili? Padli na kolina a sa mu poklonili k nohám. Toto vidíte je dôležité. Mati pokoru i padnuti Kristu ku nohám i pokloniti sa mu. A nielen kolinami, ale srdcom. Kolina srdca v molitvi, keď sa hovorí o pokloni, sa spomína, že prikloniti kolina srdca. Toto je dôležité, že by sme skutočne nielen fyzicky, ale aj duchom boli blahopokorliví. Blahopokorliví voči Božej voli, voči Božomu slovu, voči Božej cerkvi, voči Eucharistii, voči Sviatomu Sviatku i všetkomu sviatomu, čo sa v cerkvi nachádza. Hospod Boh milosrdný nám v tom
pomáhate. Hristos voskrese.